Dobrý deň, vitajte. Na tomto prezentačnom videu vám ukážeme, ako vyhľadať katalógové čísla produktov Bosch, automobilových filtrov a autosúčiastok. Vyhľadávanie sa skladá z zadania údajov vášho vozidla a vyhľadanie katalógového čísla produktu, ktorý vložíme do vyhľadávača. Prvým krokom je vyplniť alebo zadať správne údaje vášho automobilu. Najprv označíme druh vozidla, to znamená, či sa jedná o osobné, užitkové alebo motocykel. Označujeme osobný automobil. Druhý krok je vybratie druhu pohonu. Benzín, diesel alebo elektrický. Vyberáme diesel. Tretí krok je vybrať správnu značku automobilu. Pre ukážku vyberám značku Škoda. Ďalej vyberáme modelový rad, konkrétne Fabia, rok výroby 1999 až 2007. Ďalej vyberáme typ motora, kde sledujeme aj obsah motora. Po označení typu už ostatné polia nie sú povinné, ale môžeme ich vyplniť. Potom klikneme na tlačítko vyhľadávanie. Zobrazia sa nám možnosti, z ktorých vyberieme to správne vozidlo a klikneme na tlačítko akcie a následne na zobraziť vybavenie. Následne vám katalóg vyhľadá autosúčiastky a filtre vhodné do vášho automobilu. Vyberiete si, čo potrebujete, kurzorom označíte a tlačítkom Ctrl+C skopírujete katalógové číslo. Tlačítkom Ctrl+V vložíte číslo do vyhľadávača. Potom kliknete na tlačítko Hľadať a stránka vám zobrazí konkrétny hľadaný produkt. Ďakujeme.